O, vihipky mám normálne spravené, wow. Pôjde tá auto niekedy ten plak? Tam sa otvorilo auto. Odsňu, pôjde tá auto tam a ide. Chce vidieť, čo teda prejde. A vidíš, majú uhlie, druhá je uhlie. Nerobia, ale už tí robotí. A tí robia. No tam tí majú pauzu práve. No.